Žijeme vo svete zahltenom informáciami. Každý deň sa stretávame s obrovským množstvom dát, ktoré nás obklopujú zo všetkých strán. Každý deň sme bombardovaní správami, názormi a údajmi z nespočetných zdrojov. Tento neustály prúd informácií nás môže ľahko zahltiť. Televízia, rádio, internet a sociálne médiá súperia o našu pozornosť. Každé médium sa snaží zaujať a udržať si našu pozornosť čo najdlhšie. Tento neustály tok informácií môže byť ohromujúci a sťažuje rozlíšenie pravdy od lži. Obrovské množstvo informácií vytvára živnú pôdu pre šírenie propagandy. Falošné správy sa šíria jednoduchšie. Hoci je prístup k informáciám kľúčový pre fungujúcu spoločnosť, rýchlosť a dosah moderných komunikačných kanálov predstavujú nové výzvy. Musíme byť opatrní a kritickí voči tomu, čo čítame a počúvame. Hranice medzi dôveryhodnou žurnalistikou a zaujatým spravodajstvom sa stierajú. Je čoraz ťažšie rozpoznať, čo je pravda a čo je len manipulácia. V tomto prostredí je veľmi ľahké podľahnúť lákavosti jednoduchých vysvetlení a emotívne ladených príbehov, aj keď nemajú pravdivý základ. Preto je dôležité byť informovaný a kriticky myslieť. Ľudský mozog je nastavený tak, aby hľadal vzory a zjednodušoval zložité informácie. Naše myslenie je prirodzene orientované na hľadanie jednoduchosti v zložitosti, čo nám pomáha rýchlejšie spracovávať a chápať svet okolo nás. Túžime po poriadku a istote vo svete, ktorý sa môže často zdať chaotický a nepredvídateľný. Táto vrodená túžba po jednoduchosti nás robí zraniteľnými voči lákadlu klamstiev, najmä ak potvrdzujú naše existujúce predsudky a presvedčenia. Keď narazíme na informácie, ktoré sa zhodujú s našimi názormi, máme tendenciu ich prijímať bez kritického myslenia. Dobre premyslená lož, dostatočne často opakovaná, môže nadobudnúť zdanie pravdy. Tento fenomén je známy ako iluzórna pravda a je veľmi účinný v manipulácii verejnej mienky. Keď sme konfrontovaní s protichodnými informáciami, často inklinujeme k príbehu, ktorý je v súlade s naším pohľadom na svet, aj keď mu chýbajú dôkazy alebo je v rozpore so známymi faktami. Tento sklon nás vedie k ignorovaniu alebo odmietaniu informácií, ktoré nesúhlasia s našimi presvedčeniami. Máme tendenciu dôverovať oficiálnym zdrojom, ktoré potvrdzujú naše predsudky, aj keď niekedy týmto zdrojom chýba dôveryhodnosť. Tento sklon môže mať vážne dôsledky pre naše rozhodovanie a vnímanie reality. Vždy som si myslel, že som dobre informovaný. Čítal som správy každý deň, najmä zo zdrojov, ktoré zodpovedali mojim názorom. Časom som začal veriť, že určitá menšinová skupina je zodpovedná za mnohé z našich problémov. Jánova online aktivita, charakterizovaná nahnevanými komentármi a zdieľaním zápalného obsahu, neostala bez povšimnutia. Algoritmy mu začali ponúkať viac obsahu, ktorý posilňoval jeho negatívne názory na menšinovú skupinu, čím ďalej upevňoval jeho presvedčenie. Jánova online echokomora účinne zablokovala akékoľvek informácie, ktoré spochybňovali jeho skreslený pohľad na svet. Podnietený dezinformáciami a hnevom som sa rozhodol konať. Pripojil som sa k online skupinám, ktoré zastávali podobné názory, a začal som organizovať protesty proti menšinovej skupine. Moje činy, online aj offline, boli živené toxickou zmesou dezinformácií, predsudkov a túžby zvaliť vinu za zložité spoločenské problémy na vhodného obetného baránka. Jánov príbeh nie je ojedinelý. Zdôrazňuje nebezpečné následky nekontrolovaných dezinformácií a ľahkosť, s akou môžu byť jednotlivci zmanipulovaní, aby verili klamstvám a konali podľa nich. Internet, hoci je mocným nástrojom na komunikáciu a zdieľanie informácií, môže byť aj silnou zbraňou na šírenie klamstiev a podnecovanie nenávisti. Dôsledky dezinformácií siahajú ďaleko za hranice individuálnych presvedčení a konania. Nepravdivé informácie môžu mať zničujúci dopad na verejné zdravie, bezpečnosť a dokonca aj životné prostredie. Šírenie rôznych dezinformácií viedlo k opätovnému výskytu chorôb, ktorým sa dá predchádzať, čo spôsobuje zbytočné utrpenie a smrť. Podobne dezinformácie v hlavnom mediálnom prúde o zmene klímy, často šírené zainteresovanými stranami, brzdia v mene zisku úsilie o riešenie tejto naliehavej globálnej krízy. Čím dlhšie dovolíme, aby sme verili polopravdám a účelovým dezinformáciám,
tým ťažšie bude nájsť účinné riešenia na klimatické hrozby, ktorým čelíme ako celosvetová komunita. Naliehavosť kritického myslenia. V dobe informačného preťaženia je kritické myslenie dôležitejšie ako kedykoľvek predtým. Musíme sa naučiť spochybňovať informácie, s ktorými sa oficiálne stretávame, hodnotiť ich pôvod a zvážiť aj alternatívne uhly pohľadu. Rozvíjanie zručností mediálnej gramotnosti je nevyhnutné pre orientáciu v zložitej informačnej krajine a reálne oddeľovanie pravdy od lží. Kritické myslenie zahŕňa aj spochybňovanie našich vlastných predsudkov a tiež otvorenosť voči možnosti, že sa mýlime. Vyžaduje si ochotu zaoberať sa rôznymi perspektívami aj z druhej strany, a to aj tými, ktoré považujeme za nepohodlné alebo náročné. Prijatím kritického myslenia sa môžeme stať náročnejšími a zodpovednejšími občanmi. Orientácia v informačnej krajine. V praxi kritické myslenie zahŕňa súbor zručností a stratégií, ktoré nám môžu pomôcť efektívnejšie hodnotiť informácie. Medzi ne patria zváženie zdroja, kto poskytuje informácie a aká je jeho motivácia. Hľadanie dôkazov, aké dôkazy sa predkladajú na podporu tvrdení, aj keď sa jedná o oficiálny zdroj. Identifikácia zaujatosti. Sú informácie prezentované spravodlivo a vyvážené, alebo existujú dôkazy o zaujatosti. Hľadanie viacerých perspektív, hlavne čo hovoria o danej problematike napríklad dotknuté strany. Aplikovaním týchto stratégií sa môžeme stať menej náchylnými na manipuláciu. Sila pravdy a zmierenia. Uznanie škody spôsobenej dezinformáciami je prvým krokom k vybudovaniu pravdivejšej a spravodlivejšej spoločnosti. Musíme brať jednotlivcov a inštitúcie na zodpovednosť za šírenie klamstiev a zároveň vytvárať priestor pre dialóg a zmierenie. Je dôležité nemlčať, keď vidíme, že sa nám podsúvajú klamstvá a dezinformácie. Naučiť budúce generácie kriticky myslieť a byť mediálne gramotnými. Ich môžeme posilniť, aby sa efektívne orientovali medzi informáciami a stali sa zodpovednými občanmi. Budovanie lepšej budúcnosti. Je iba na každom z nás, akej pravde sme ochotní veriť. Či príjmeme bez výhrad oficiálnu lož, alebo ju odmietneme a overíme si fakty osobne. Je dôležité, aby sme nemlčali, keď zistíme rozpor medzi tvrdeniami a faktami. Je na našej zodpovednosti pravdivú informáciu posunúť ďalej a označiť lož. Musíme požadovať vyššie etické štandardy od mediálnych organizácií a brať oficiálne médiá na zodpovednosť za šírenie zaplatených účelových dezinformácií. Budúcnosť našej planéty v konečnom dôsledku závisí od našej schopnosti rozlišovať pravdu od lží a overovať si informácie zodpovedne. Prijatím kritického myslenia nemusíme podľahnúť mediálnemu očierňovaniu konkrétnych skupín a požadovaním zodpovednosti môžeme vytvoriť požiadavku na verejnú diskusiu, kde spoločne môžeme vytvoriť verejný tlak na volených zástupcov, aby mohlo vzniknúť celosvetové vedecké centrum na riešenie klimatických hrozieb.